Čaute, tu je Stalker. Ja viem, že som ma Good chýbal. hunting, Stalker. Nemusíte mi klamať. Ideme hrať Stalker Lost Alpha, pokračujeme. Toto je náš druhý let's play tejto série. Takže nechali sme si tu zachrániť Foxa. Fox je niekde... Niekde pič je. Kurva, kde je ten kokot? Tu je, aha. Včera tam držia banditi. No. Tak, pôjdeme rozobrať pár banditov, na to sa teším. Dúfam, že ich tam rozhasíme riadne. Poberiem si zbrania a predáva sa z mankeše, dobre. Rozmýšľal som, že... Ní, zastán, anomalia skurvená! Pič! Choď! Choď sa! Kurva s tebou, pozri sa, čo robíš. No! Pič, veď som aj nevidel. Jebaná anomalia skurvená, prašivá. No dobre. Čo som chcel teraz, kurva? Jaj. To, že som rozmýšľal, že to vystrihnem, kým tam dojdem. Ale... Potom si spomenul, že som si chcel niečo pozrieť, lebo... V minulej časti... Keď som pozeral, že či je dobre natočená... Som si tu všimol nejaké dvere a že som si ich vtedy nevšimol. Takže teraz sa chcem pozrieť, čo nemám nič, že energetiak. No. Tu som si všimol také skúrené dvere a nepozrel som to nič. To sa tam blíži, už tam idem. A je to... Tu. No, to do pič, toho som chcel povedať, čo tu je? Aha, to bude to podzemie asi. No tak sa ide na to čeknúť. Čo, na? Čo, aký tu máte problém? Kto tu má problém do piči? Komu tu treba najebať? Haló? Toto nemám, tu pič! Toto nemám rád, keď ono je. Nikto není. Tak to tu vybehne na teba. Čo, ak tu si tak chodiť do pič. Žiadny psi tu nechcem. Kúpeľňa. Haló. Pič, treba mi šťať, chlapci, nenevajte sa, ale musím už. Aj srať mi začalo treba. Fú, tam nejdem. Fú, ani tam. Už mi netreba srať, idem preč. Čo to? Á, antiradiačné lieky, no, to som ja, to som chcel. Haló? A tu mali palandy, a mali tu aj spacáky. Á, lekárnička, to už hej. Je fejkové skrine, choďte do piči s nimi. Kurva, ja si teda čo odložím a nič tam. Ošomral som. Nevadí, máme tu ešte dosť veľa oných. Hej, prepadovka! Dobrý deň. Dvere. Dobre, to pôjdeme tu. Teraz sa chcem pozrieť, čo ešte tu. To je o bandáže, nachal niečo. Dobre, takže tu už nič nemáme. Iba kšápy vyjebaný. Chlapci, čo je, kúte tu žijú na ruke? Dobre. A ďalšie palandy. A tu spalo nejako veľmi veľa ľudí. Čo tam bolo? Univerzálny kľúč, no, to som zvedavý. Hej, idem asi do trezora. Do banky. Univerzálny kľúč sa vždycky zíde. Fakt som taký počet, som z toho prišiel, nie náhodou. No dojebal asi čo, ja som aj sem ďalej. Dobre, tu nič není. Hej, ventilátor. Chlapci, obrnený transporter, poď sem. Poď Gockovi. Čo? Nedá sa zobrať. Veď mám univerzálny kľúč do pič, to malo tam pasovať. Už som mal naštartované, už som mal ísť preč. Ma ojebali, to si zapamätám, kurva.
Posielam teraz sťažnosť vývojárom, že univerzálny kľúč a neautonómny transporter. Vyjebanci. Tak to ma nalákali tam. He? Uč sú dlhé chody. Bedničky! Á, to bola dobrá bednička. Som kde vyšiel? Pič, to som pod tým tunelom, kurva. Ale minule to boli vojaci. Nie, ja som ich tam kde videl. A tí vojaci neboli veľmi priateľskí, tak by som to nazval. Kurva! Jo, to nemyslíte vážne toto. Piči. Kurva, načo dajú takú dlhú chodbu? Uličky tam do piči, ešte neviem čo, ale zavrú vám dvere. To čo je? Toto sú ale kokotiny. Ja. Toto není možné. To za teba. Kde boli tie dvere? Budem mať baterku. To som kde teraz? Aha, čo... Čo? Čo je to kokočina? Ja, tak tu miniem celé náboje, to jebe na nich. Rýchlo prebehnem. Toto už fakt není možné. No, no! Poď ešte, daj, ja to dám. No toto je kokočina. No, šomral som. Piči. Som na kokot jebal teraz. Čo? Dobre. Dobre, choď preč. Pičovina, zbyto, že som sem išiel teraz. Môžem ísť na spák. Kokoti, už druhýkrát mi nedovolili prejsť, no to sú vyjebanci. Si zapamätám toto, kurva. Nebude diať. Piči, idem zachrániť toho kára a jebem na to. Vyjebané podzemie a nič tu. No som bral som aj celé podzemie. Tak som tam išiel. Na kokot. Na dlhú prechádzku som akurát tak mohol ísť. A teraz môžeme ísť za tým oným. Potom ho zachrániť. Kde je? Foxa. Piči. Okej. Mne sa zišlo auto už aj teraz, pič. Tam mali ma pristaviť kurva k domu. I takto ma tu nechať. Nohy ma bolia už, he. Nevidíte, ale nevadí, bolia ma nohy aj tak. Pič, takáto dlhá cesta. Musím oddychnúť. Obdivujeme prírodu. Pozeráme. Strom tu rastie. Aj tráva tu je. Aj drôty. Fú, pič, to čo je? Chlap si takto stroskota s padákom. Ten už ho dačo zožalo. Nevadí, ideme ďalej.
No, tu je nové. To tu predtým nebolo. Nepriateľ, radšej nie. Ja si to radšej uložím. Stop or I'll open fire. Stalker! Dobre. Tak mi asi nedovolia prejsť títo vyjebanci. Povedia, že mám zastať a ani mi nedajú priestor, už ma zabijú. To sú sráči. Idem tá. Nájdem takú obchádzku. Tak si to budem musieť dať ísť. Som mi ho jebal. No to sú vagóny, to by dačo mohlo byť, nie? Tu taká radiácia, nechcem sa nachádziť. Choď do piči. Jebaná radiácia. Nechaj ma. Stop or I'll open fire. Čo tam je? Tam je taký pešák. Chlapci, on má snajperku. Ako dostanem dole? Náci. Nič? Tak, to sú pevné nohy toto. Náci. To čo je? To nie je zabagované. Ребята! Čo? Ребята! Пристрелю! Dobre. Chlapči, tak takéhoto silného vojaka som ešte nevidel. Čo bolo? Dobre. Môžem ísť preč. A mám pič si uložiť, chlapci, mám snajperku. Nevadí už. Ale tak toto bol taký super vojak, elitný, špeciálny. Pič, 2 zásobníky, ešte aj 10 raz brokovnice, to čo bolo? To som ešte nezažil toto, ale... Dragunov mám. No to držanie nie je veľmi dobré. Ale nevadí, spokojný som, mám snajperku. No ale 3 náboje mi ostali. Pič. Kde sú tí kurva banditi vyjebaní? Čo, oni ešte nie sú proti mne? Tu ho držia, tí stráči. To čo sa stalo? Aha, že či je Fox rukojemník. Hej, dobré. A chcel by som doniesť si na výmenu nejaký, neviem čo takú károvinu. Tak sa pozrieme, čo to máme spraviť. Kde týmto... To si robíte! So mňa srandu, ja mám ísť za tým vyjebaným Sidorovičom naspäť. Cez polku mapy. Má vás piči, ja vás tu kurva ako pozabíjam, ja nejdem naspäť ani za kokot. Ja, čo ma napadlo? Chlapci, čo som ja našiel? A teraz ich tu rozjebem s Dragunom, toto ste ešte nevideli, toto bude zákrok storočia. Aha, toto musí zabiť prvého, lebo má zbraň. Čekujte, toto bude niečo. Hoho! Vychoďte, mám brokovnicu. Tak toto sa nevidí každý deň, do piči, ja ich tu rozlátam. Ich tu pozabíjam, toto musí výsť. Tu ich rozrežem, rozpáram tu všetky. Na ty kokot. Čo, ja sa nebudem srať, čo si myslíte? Ty vyjebanec, daj sem tú brokovnicu. Chlapci, to je opakovacia brokovnica, čo vám jebe? Poď, nabíjaj. A teraz sa ide párať. Čo vám jebe, na toto som čakal.
He! Haha, neújdeš už mi. Dostal. Toto som čakal. Bitch. He? Čo vám jebe? Ja som ich všetkých vystrieľal. Ok, mám sa porozprávať s Foxom. Ďakujem, že si ma zachránil pred týmito skúrenými bastardami. No. Moje meno je Fox, ja som mechanik a opravujem rôzne diely. Viem opravovať veci, obleky a vylepšovať ich. Urobím pre teba dobrú cenu, že keď si ma zachránil, OK. Chlapci, ale toto mi náramne pekne vyšlo. Toto som ani nečakal, že sa toto niečo stane. Ale ani toho som nečakal, že sa stane. Dúfam, že ho tam neláglo, no dobre. Čo? Piči, som príliš ťažký na pokračovanie. Kurva! Chlapci, spravíme to takto, ja mám ísť aj tak za Sidorovičom dole. Tak sa tam nebudem nebudem sa tam jebať takto, ale proste vystrihnem to a uvidíme sa tu presne na mieste. A všetky tieto zbrane odnesiem a nepredám ich Sidorovičovi, ale tomu druhému kokotovi, lebo on tam dáva lepšie ceny, ten čo, nie Sidorovič, ale ten tu v tej bunke. Tam to načítam, keď prídem so zbraňami. Dobre, vidíme sa o malú sekundu, zatiaľ čaute. A som späť v dedine. Práve som sem došiel, ideme predať tie veci, čo sme pred chvíľkou nazbierali. No pre vás pred chvíľkou, pre mňa to bolo pred 5 minútami. Pičky, som sem došiel. Takže, tomuto by som dačo mohol predať, má keše. 3400 má iba. Tuto jednu brokovnicu, ktorá je lepšia. Čo? Aha. Tuto mám na sebe, ja dobre, tak túto môžem predať za 1948. Čo tu máme toto? 3000, no to bude akurát, ale kúpim si od neho toto, tak bude dobre. OK. Aha, tu je ten náš oné. Čo vie vylepšovať veci. Čo môžete pevne... Ford. 34%, presnosť nie, to nechcem. AK-74. Puškohľad, kde sa dať puškohľad? A to sú kokotiny, to jebem na ňo. OK, tak ideme začať teraz predať Sidorovičovi, keď nie som z toho veľmi nadšený, lebo ten kokot furt dojebáva do piči, nedá ti nič dobré. Predáš mu, tak stojí to o hovne. Ale čo už mám robiť, keď už nemám kam to dať? Kde je do piči? No, tu je. OK. Ostalo na zo pár vecičiek. No vypni si to rádio, ty kokot. Nádherný goodies, chcem ti predať. Čo sa stalo? Čo, prečo si nehovorí? Áno, veď. Aha, obchod, takže mu predáme brokovnicu. Lampy môžem predať. Hej, lampu som mu predal, chlapci, 651 nábojov do pištole, to nebudem potrebovať v živote. 9 konzerv, ani to ni. Ni tomu nepredám, koľko to má, ako malo mi sa to dať? 1668. Mám piči, odložím si 7 konzervy, aha. Aj tak sa sem vráciam furt ako kokot. No, odložím sem 300 konzerv, toto nechám si iba chleba, to mám piči. Ani toto nepotrebujem. Snajperku, keď budem potrebovať, ani nič nechám pre istotu. Či? Toto nemám náboje zase, piče. A toto vyhážem, toto nepotrebujem. Mohol som lekárniček, fú, práva, tam je načo tak. 2 zbranie, tu dáme do piče, aj 2 vodky, to nám netreba. 9 to sú náboje, všetko do pištoletky sú náboje.
Tieto pôjdu do piči, dobre. OK, to mám tam, 4 konzervy. Tam netreba chleba, stačí aj voda, OK. A snajperku si necháme, to bude dobre. OK. Pozrieme sa, čo Brought any goodies? I saw it foxtrot now. OK, dobrá práca. There is a stalker out there that goes by that name. Some say he's found a passage to the north of the zone. I'd like to find out how he got there myself. It's in an unexplored area, probably filled with many artifacts. The other traders and I will help you find him. And then maybe you'll discover the hidden pathway too. This will be good for all of us. You will kill Strelok, while we will open up the way to the north. Personally, I don't think you'll find him, but there is a chance you'll succeed where most have failed. Nothing ventured, nothing gained. Dobre, to bol prvý stalker, ktorý išiel na sever, blablabla, také kokotiny. Nie, to som nechcel. Máme sa stretnúť so stalkerom Siri. Ten je kde? Aha, no to je už tuto, je už na smetisku. A toto je čo? OK, tak pre dneška by to bolo všetko. V ďalšej časti sa môžete tešiť na nájazd na smetisko, ale nie, najprv zlikvidujeme týchto zombíkov a potom sa vydáme na smetisko. OK, tak to je všetko. Stalker sa s vami lúči. Yeah!